že sme zažili krásne 4 roky na strednej zdravotníckej škole Záhradníckej 44. 821 a ďalej neviem to sledovacie číslo. A chcel by som povedať teda, že sme boli prví, že sme tam boli teda šumný úzor. A že nám bol som teraz vymyslel. A že chcem, aby sme boli niekedy občas raz za 100 rokov. Ale počúvajte ho! Počúvajte Friga. No, počúvame ťa. Ja nejdeš počúvať, ty debil! Dobre, chcem, aby sa nám darilo a chcem, aby sme túto maturitnú skúšku, čo sme dnes robili, dobre užili sa bez. Áno, zatleskať. Dobre, bereme. Dobre, keďže riaditeľka povedala, že Zigo je vodca skupiny. Poďme sa fotiť všetci. Poďte nahrala do kara. Všetci Jasné. My sa